Tá, se me tú. Ideme sa pozrieť na tom teste, čo to je tam za novinky. Ale najprv som sa chcel pozrieť na tie nové mapy. Je niekde tá Vestio, Tundra, Studianky. Som prívedal toto. A kde je potom teda tá nová Plzeň? Perlová rieka, toto bude nové. Aj toto bude asi teda nové. Toto. Ľadovec, mesto Duchový Mozdor, diaľnica Karelia. Toto všetko vyzerá byť Berlín. Tak vyzerá to všetko. Že toto je v poriadku. No. Kde sú tí Taliáni? F3. Tam budeme musieť ale asi dať aj nejakú posádku. Prečo to nechce? To mi tam chýba. Aha. Takto. Tak. Ja dúfam, že idem dobre na to. Nie. Blbo. Musím ísť tady to. Takto na TTDčka. To, takto, takto. To je, čo to je? Toto má damage 3300 za minútu. Osem sekúnd nabíja na šestke. A také mordy. No, to môže byť zaujímavé. Toto. Toto vypadá. Dvestoštyridsať, 165, nejak málo. Za nejak málo, DPM-ko, 2800. A sedmička bude asi slabšia, že? No ešte sa pozrieme, ako to má. 220 na sedmičke.
Že to bude asi tu napárať každý. Ako kopulku, že? A spodok 175, to bude slabunka. Ako to je teda potom so smyčkou? Aj videl som mu nevyparádil celú. Takto. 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 No čo je? Toto má ako? 1700, 220, 242, 300. 200. A toto má koľko? 1800, 260, 300, 400. Tak to skúsime takto. A to už je akože vybavené. Nie, to najprv budem musieť kúpiť čak. Prečo mi to nejde? Talianov neviem, či tam mám. Skúsime to bez posádky. Z posádky. Ako to bude vypadať? Aha. Talianov nemáme žiadnych. Pekne. A budeme musieť naverbovať. Dobre. Moment. Ale do keľu. Musieť naverbovať. Takže. Koľko to má? 260, 230. Mi sa možno bude dať aj kde si ísť. Ale dáme tam asi... Nie. Takto. Opraví. Pravý. Pravý. Tak. A mňa ich asi vycvičí. Prečo mi to tam na červené? Aj to je každá slabá. Druhý perk ešte len. To by to malo aspoň tri perky, že? To? To by mohlo asi stačiť. Ups. No. Takže. Položíme to opravy.
Tatrou. Mám doležíme bratrou. Bratrou. Trou. Tomu dáme ďalej. Skúsime hasenie asi. Tak. Tu, no čo dáme? Terén kontrolovaný náraz. Takto. Takto. Tento už má. Tomuto pašákovi ešte musíme dať, aby mal bratrov, tak. Dobre. A tomu doložíme čo? Tu zvyšujeme dohľad. Takto. No. Čo sa na to na ňoho bude hodiť? Koľko to nabíja? Celkovo 19. To sa nám tam aj tak nebude dať. Tak tam dáme. To. 10 aiming speed aiming. Koľko to má dohľad? Tak málo. Málo 413. Nevadí. Koľko to má? 2,37, 38, 2,16. 2,36, 2,38, 2,16. To skôr toto teda. Tak. Tomu to doložíme. Tristo sedemnáct, 422, tak. No, teraz toto. To má len 175, počkať, ale to tam my musíme... To my musíme najprv... Ahoj, kvečko, čau, čau. Jo, ja som si všimol, že tam musím nahodiť kanón. Ja to musím nahodiť ten kanón. Tak, tak. Ale do pytle. Tak. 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 A tento by sme tam teda dali. Dobre, to by sme mali. Ideme do garáže. Ako to teraz vypadá? 22 sekúnd. 1900, no uvidíme, čo to bude. Koľko je medzi ránami? 7 sekúnd? Nie, to je blbosť. To asi blbosť nie. Či to je ten bubňák ako na prožete? Asi, že? Koľko to má pene na hečku? 120? Tak to trošku... Tak sme mohli tu na tých hečkách dať asi aj tak, že? Takto. Neviem, uvidíme, čo z toho bude, až to bude.
Máme mu nejaké základné barvičky. Panečku, ale toto sú moc hops hops. No je tam v podstate asi jedno, ako tam dám. A dáme tam normálne klasické kamufláže. Ale to je v podstate jedno do keľu. Nie, nie, nie. Kde to je? Takto. Ale nebudem sa s tým paprať. No, to je v podstate jedno. Dobre, toto máme vybavené, vybavené, vybavené. Myslím, že tam už asi nič nebude také chýbať. Možno akorát menej tých perkov, že tam je, ale to nevadí. No dobre, ideme to skúsiť. Som zvedavý, čo to bude. Ja mám riadne tanky. Kvečko, ale toto je command test. Toto je test server. Chcem vyskúšať tie talianske TDčka. Si stihneme možno ešte sa baliť aj cigaretku. To tak vypadá. Tým sa niekam do bitky dostaneme. Pravdepodobne. Zvedavý, či nám dá teda aj tú novú mapu. Tu som sa chcel pozrieť. Aspoň na toto. Nejak nás nechcú, čo to je? Tak málo ľudí na tých serveroch. To všetci väčšinou ho skúšajú TTDčka, to preto asi. Ale či nás to vôbec do nejakej bitky spustí? Uvidíme. No neviem, či nás to vôbec niekde zaradí.
Ja nevšimol, koľko to má alfu na tom héčku. Ale to nevyzerá, že by nás to niekde koplo do nejakej bitky. Sa čaká asi moc dlho to keľu. Asi toho moc neotestujeme. To dáme asi tak po jednej bitke. Na tom týre 8, 9, 10. Takto stráca čas. Som chcel vedieť a vám ukázať, keď už to mám zapnuté, že... Ale to možno poväčšina z vás vie asi, ako to funguje ten LTDčka, ale tak už. Okelu. Málo ľudí, no, na tom teste, tak preto. Connected. Channel switched. Ahojte. Čau, Ďurko. Vraveli, Čo že streamuješ. Prosím. Do prdele, nemôžem sa trafiť. Teraz sa zrazu môžem trafiť. Nič, len vraveli, že streamuješ, že mi to nevyhodilo. No, ak ešte som stihol aj vy, akože pre XP ten talianské to TDčko na osmičku. Vybaví to už dosť dlho. Ja si na super teste? Áno, áno. Super test som nahodil včera večer, keď som končil stream, tak reku idem vyskúšať talianske TDčka. Mi to prišlo, ale mám výpadky, ne? Zajko, trochu z TSK, ne? Výpadky? Ne. Nie. Andelovi vypadáva TSK podľa všetkého. Alebo brýle z nosa. To nebo, že by to bolo u mne? To by asi nemalo vliv na jeho sluch, sice pri ňom. Neviem. Vidíte niečo, ty? Ďalší nemám, to je guard, ty vole. Neviem. Teď už to vás... Prdele. Vás slyším dobře. Nemal výpadky, normálne mu to išlo. Ja som říkal, kocúr zdechne, že si to tak dlho nebyl. Jak dlho? Včera som streamoval, jakže nie? Ale nebyl si tu, na TS-ku. Jaj, na TS-ku? No. Fyziku? Hm. Jak často umieraš? Ty, tam som umřel mezi posledníma v minulé bitvě. Tady som... chcel dostať to evna a nevyšlo to. Boha, zase mi to padlo za neho. Ten Juro je mediální hvězda. Co? No, jo, ty si kvoň, ty vole. Už co, no není? Ho, chytil revizor na rybách. Dostal sa klip do oného, do tých zostrihov. Jo, šiši. Zas nemal kdo čo robiť, hej? Tak. Kvečko, máme klan, áno.
NHF. Ale to keď prepnem potom tento test na normálny public na svoj účet, keď toto odskúšam, tak tam to budeš vidieť. Tu na teste to není vidno. Tak to sa to volá. No ale nech sa to dáva dobytie, kurník. Málo ľudí? Málo ľudí, no 2000 ľudí na serveri a už druhýkrát to ide ku 5 minútam a ešte mi bitku nedalo. A chcem odskúšať aspoň 8, 9, 10, ešte TDčka. Jo, 8 z Eko a 9 na tom super testu si asi nevyskúšiš, to tam ľudia nehrajú, ako vôbec. A-a? Mm-mm. Väčšina desítky, jenom desítky hrajú. Iba desiatky. Hej. Do keľu. Tak to môžem zrušiť, lebo už druhýkrát 5 minút čakám. Teraz ma to zase vyhodí. No. To ne to, tak, to... Tak to môžem to rovno... Proste. Tak to môžem rovno preexpiť. Ja. Vravíš. Pekne. No tak to ideme preexpiť. Tak aspoň teda tú desiatku vyskúšam, ale... Škoda. Ja som chcel hlavne aj osmičku, akože. To potom jedine až v reálnom provozu, ako na osmičku. No, tak to je blbé. Nie, no. Tak to je blbé. Počkaj, tú osmičku, ale musím teda vrátiť a vyhodiť posádku head do kasárny. A kde je tá desiatka? Tu. Ach joj. Musíme preškoliť. To. No a ešte teraz by som mal ísť. Toto je všetko vo fúle, takže potom dobre do garáže. A tu zase na novo. Je to má koľko? 5 sekúnd mes... Nie, to je 5 náboje, 8 sekúnd. No nič, tak to dám tak, ako to bolo. Na tamtom. Koľko tu mám dohľad? 418, takto. A takto. Bol niekomu na blbý stream, niekto tam hrá Artinu. Ja když nemám co, tak skúsim aspoň misi plniť. Ty zobral type pa 5, ne? Či 4? No to víš, že jo, vole. Na striedačku, ne? Ja mám nervy jenom jedny. Ja si prepínam medzi streamami, rozumieš, kliknem, hovorím, asi to čo si niekomu hodil, že ide tam. Přeplno byl bez streamu. Ne. Tady trošku popraš. Jo, to máš 300, no. Tak to asi takto. Skúsime to takto, čo to bude robiť. A u vás je teraz toľko komárov? U nás pršilo dneska, ale komárov tu nájdeš dosť. Komáry, no, to jo. Ty brďam, že som tu mal včera toľko komárov a nechápem. Dokúsaný som jak... Somárov je hodne, no. Somárov? Somárov možno. Ten... Marian říkal, že tu je spíš více somarov. To je tiež možné, to nehovorím, že nie. Dúfam, že som na nič nezabudol. Vínko do kreditky si pamätáš? Tajko. Čo, ty vole, prosím? Že PIN kód na kreditku si pamätáš? PIN kód na kreditku? No. No a prečo? No tak potom si nič nezabudol, keď si pamätáš PIN kód na kreditku. Máš všetko potom tým pádom. Aha. Je to možné, no. Tak to bude možno, možné. Takže do desiatok ma to hneď hodilo, ale mám tu riadne teda ten aiming nahodený blbo. Strašne citlivo. Pôvodný to bude musieť stiahnuť. A toto desiatka otáča aj dielom, človeče, dobré.
Jo. Aha. Dobré vedieť. Panečku, ale ten aim som tam riadne naozol. Neviem, čím sa zvyšuje mapa. Nevadí. M-ko. Zväčšuje. Plus minus. Ešte keby som vedel, kde plus minus. Vedľa back. Ku back. Nad enterom. Aha, áno, áno. Ďakujem. Ježkovi voči, ja to mám strašne, ale teda... Ježkovi voči. A ten zvuk, ale som ho zabalil. Uj, ten aiming. To bude musieť zmeniť. Pula. No. Ježkovi oči. No, s tým XRB neprebiješ ani ona, ani ekilodovanie. No ne, vôbec. To je zaujímavé. No dobré. To je nie ze zadu. Ale to vlastne potom, to som išiel otestovať jeden tank. Čo tam je ešte nové? Iba Titaliani. Ako ešte? Vyvážení mapy. Tomu dali nejaké zmieny na mapu. A tie československé heavy ešte nejsú. Československé heavy? Mhm, alebo TDčka tam majú byť, TDčka. TDčka nemajú byť vôbec, nikdy. To je akože, že je to jedno české, to říkali, že tím to končí. Žádná linie československých heavy nebo TDček nebude. A potom na čo ten premiak dávali? Jenom tak. Vybavili sa ho. To mi potom nedáva logiku. No, spousta vecí nedávalo. Ja som si ešte chcel ten aiming. No ale jak říkáš, že nikdy, tak VDčka to neznamená nikdy. No tak ale říkali to zatím, no, jako teď, no, momentálně. No, protože taky říkali, že nikdy a pak... Ale to říkali s prodejem tanku. To je... No. Nebylo nikdy jako, že prostě, že by řekli ne, nikdy neuděláme tohle a udělali to jako myslím linii. Protože jo, protože říkali, že E25 už nebude normálně. Ale to je něco jiného, to jsou prachy. A taky. Teďka musím trošku... Aha, to už je pobytka. A to už nemusím. Zajko! No? My jsme hrali chatu s Čuzikem. No. A měli jsme Plzeň. My jsme byli... Ale ty Plzeň nepiješ, ty piješ Kozla, no. Nie? Či Ostravar? Jo, počkej, ale, protože to tě je zajímavé. My jsme měli... To se jen tak neví. Prostě. My jsme měli Plzeň,
stejné tanky jsme si vzali, osmička v desítkách a z jedné strany jsme byli. A pak jsme dostali tu samou bitvu se stejnýma tankama, i to řazení tanku bylo stejné, i ty desítky tam byly. Ale z druhé strany. Ne, na té stejné straně. To je samé strany. Normálně podle kopíráku, kurva, jak kdyby to tam pustil znovu ze znamu. Ale proto, že jste nepočkali. Jo, ale říkali jsme to Šupíkovi a on říká... Ne, to nikdy nedostane, nebo nemůžeš to dostat dvakrát po sobě úplně v tom samém tom. Jo. Dostali jste to z druhé strany, já říkám, ne, jste samé. No však my jsme mali ten Minsk tedy, nie? Akože, že do... Čtyřikrát po sebe... A na druhý deň dvakrát po sebe, ty vole, z tej istej strany mapa. Štyrikrát po sebe sme mali vtedy ten Minsk. Raz iba z jednej strany a trikrát z druhej strany. Štyrikrát po sebe. Ale vidíš, tak na ten som úplne zapomínal, zaplať vám, že ho som dali, že ten Minsk tam nejde. No? Plánuš na mapa, ty vole. Tak si pamätáš, nie? Veď to sme hrali spolu četu. Jo. A už keď ho upravili, už boli dobrý. Ne, my sa nejde. To je malé. Strašne malá mapa. To chceš povedať, čo ne? Odoloch, to je tiež strašne malá mapa. No, alebo Ensk. To je malá mapa. To by mělo tak do šestek chodit. Ale čo si má za zablokovaný, vieš? Mám, no. A Jura si ho kvůli mě taky zablokoval. Takže jsme ho dostali, ty vole, jsem ho tam vlastně tři doby. On se ho bloknul? Jo. Já už mám bloknutý dávno. Z Berlína. To mají nestačím dojet, ty vole, jsem tady uvíznul. Kamo, já mám čtvrtou v samé desertky, ty vole. A já? Vestrček čumac, možná si šetru a 4 tanky od Dingley. Topiku teraz mi hlásí divák na streame, že podal prihlášku k nám do plánu. Jasné, ale neviem, netuším aký má nick na tankoch. Tebe písal, že máš veľa tankov, ne? Že dobrý tanky. Hej. Ak som to dobre pochopil teda. Áno. Dvečko 111. Dá sa ekilo, ty vole. Sedával. Já? Já vždycky dlouho sedím. A ráno staneš? Hej. U mne je ráno 11 hodin. Je tak. Kámo, ta hevina musí mať taký dohľad. Třeba tam voze víno. Je to možné. Ježkovi v oči. Ale to sa neoplatí ani hrať ten test server, keď to vidím. No tam nič nestratíš, to fakt mám vyskúšať. No ale čo z toho, keď som vyskúšal jeden tank? Ahoj Vrumfi, čauko, vitaj. Ahoj Vrumfi. To je, pre teba to je ťažké. Čau Vrumfi. No to je. To ani... Vždycky lidi, co mají vězdy, všechno čekají jak na smilování boží, že? Vždycky na nový tlak. Ale... Na tomto serveri, že keď to nejde odskúšať, všetci hrajú len tie pokalené desiatky, ja som si chcel aj nižšie týry, vieš, 8, 9. Ja neviem, proč to nesprístupní. Oni to sprístupnili, ale... Je to sprístupnili, ale ľudia to nehrajú. A samý Rus na tomto serveri. Mohli by udelať nejaký cvičný mod, proste...
jim tak zobrazuje, to není samý Rus. Ty v podstatě jak si neseženeš někoho do čety jako na tom? No, mám taky dojem, že je po testovaní. Tak taky si neprojedeš mapu. Kamo, já nerobím poškodenie, já mám robiť poškodenie. To nie, to zbytočné to, keď to nehrajú ľudia nižšie týry a čakať na jednu desiatku, keď tam to hrá hlava, nehlava na tých desiatkách. Tak to ideme inakšie urobiť. To idem ja na normálny public teda. Takto pekne dáme si klasický public. To nemá cenu, aby som tam kvôli jednému tanku čakal po bitke 5 minút pomaly. Ty si ESCO tank. Tak ruská línia je správna na začiatočníka, kvečko. Nejde tá hudba nejak moc na hlas? Nepravíte nikto nič? Tak. A tu sme teda na tom našom... To také test servery, to je k ničomu. Keď to ľudia tam hrajú hlava, nehlava a len desiatky. To potom je k ničomu celé, to by malo byť obmedzené, voláko. A počkáš sa na osmičku, dostane sa do radu len. No, dvakrát som po 5 minút čakal a nedostal som sa. Aha, tak. Už cez deň. Viacej deciek bude hrať, vieš, tak oni skúšajú tie servera. Na IS3-ku choď. Na IS3, nie na ISM, tam je to inakšie štýl hrania s tou vežou vzadu. Na side scrapy. Lepšie sa ti bude hrať s IS7. Tak tam môžeš aj na 27. Alebo tak, no. Tam už sa to dá rozhodnúť. Určite IS3 na začiatok. Tak. Tam si zvykneš potom, keď pôjdeš na tú desinu, napríklad, tak si zvykneš na to, že ako sa hrá aj s metkom, lebo tie polometkové tanky. Majú dobré veže, ale meké spodky. Ale zaťkočko. Keď sa pozriem, tak tam vidím zlý nápis hore. Ako kde? Uň ho, na streame. Aha. Vždycky je tam také, začína to na P. On sa radšej k tomu nevyjadri. Je P? To porážka. Je takhle. Ja sa nevedel, o čem mluvíš. No, zahrať si môžeš s hocikým? To nemusíš byť s niekým v klane. Četu si môžeš zahrať kýmkoľvek na tom serveri, kto má účet. Ale keď sú nejaké klanové bitky, vieš? Tak vtedy budeš hrať s klanovými. Dovidenia, dobrú noc. Jo, to bol RAM za 303, za full, čo tam mal. Čo? Au.
Preto mi chceš povedať, že stále svietím, a veď mi žiarovka... Veď mi žiarovka nesvietila, či už som blbý alebo slepý. Čo majú s tým podsystémom alebo so žiarovkou? Přepalené vlákno. Asi. Ahoj Karaxi, čauko. Najskôr. No vážne, ja som nepostrehol, že by sa mi rozsvietila žiarovka. Pleskol ma 103 a Artina ma dorazila. To je ozaj nejaké hlúb. Buď som slepý a hluchý. Nebo to bolo rýchle, do 3 vteřin. Ale aj tak by sa mu potom rozsvietila žiarovka. Nemusí. Potom ako ma doklepla Artina, tak to malo svietiť, vieš? Už keď ťa doklepne, sa väčšinou nerozsvieti. Do prdala tento chcipku. Ale ja už som odsúval, vieš? Tam bol čas medzi týmto 103 a tou Artinou. Divné. Nevadí. Kamo, toto si nevidel. Elhaluf. A na TD poste stojí Ovičko. Pekne. Tak tvrdé TDčko. To stojí a snajpí. No však, ti hovorím, že to je veľmi tvrdé TDčko. No. Keď som videl snajpiť E-kilo, už ma nič neprekvapí. Podľa nohového je aj levé TDčko. Čakal, lebo má aspoň kanón s penetráciou, ale čo také E-kilo. Zhúfni to väčšie k tomu. To sme hrali proti vám, tyva, jak to lovečko bolo dnes to ruchu. Ty vole. Ani nehovor, práve mám tu mapu. Z opačnej strany, ale tentokrát, z tej vašej. Ale mám 6 kuvé z osmičky. To ja urobím s pudlom VK 100 P-čku. Minimálko. Bože, ten tu tak nahádzal ten strom. Jejda. To prd, ale už to sa dám tu. Tu tak zhodil ten strom, že je to v pytli. Ach jaj. Ty si tu narobil teraz. To ti poviem. Jarašek, že tu nejde. O, a teraz sám nevidí. Ach, bože môj. Typiku, ale pecka jede. Fridolin. Já si teď nespomenu, kde ta mamka od Věrky, ona byla někde na zájezdě, na dva dny někde v Čechách. To je jedno, ale nevím přesně kde, a měli tam pivovar i u toho hotel a takové. A co bylo, vale jich nablito? Ne, tam... Co? Ne, to funguje, to je takové dělané po staru, jo, tam máš prostě zachody jakoby dřeváky, jo, a takové, tam je jako keramické, ale je to imitace dřeva. To si fakt myslíš, že jako, že to je dřeva. A nebo sprcha, popelce, to je jak... No veď ale k veci, čo chceš povedať? No a seděli v hospodě, že si dají to pivo, jo, teda, že si dá vodu, jo, tak pivo tam stalo 50 korun. A voda s citrónem 80, no. Tak keď ťa smedí, máš sa napiť doma. Ne, chcú... Ďaká je voda zása? A ním chlastají to pivo, že? Potrebujú odbyť na to pivo, ne? Aby tam cucali vodu. Proto tam měli tak cenu. Bolo jasné.
Ach jo. Ach jo, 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 jo. To sa pozriem, kto to bol v tom škorpiónovi. Tak nezmyselne tam pováľate stromy. Pri dolíni, no. No. A čo ste tak všetci a potichu? Mám nahvinavú hru. Aju. Normálne ma to sklamalo na tom test serveri. Ja reku, že odskúšam CTDčka. A to stará Blažková. Aj tá tam hra? Písali tam, že mala vič, ale nevidel som ho, nemal som kedy. To je taký všude, ty vôbec. To je tá, že ono sa aj hovorí, že slubotechna. Hej, hej. Ach, jaj. To bude bolet. Kde sa skoval ten leopard? Hmm.
a už zdrhli naše heviny. A co jdu robit tu na bázi? Tu ráno. A tak kále trojka si nedá pokoj. Oj, oj, horela lipka, horela. Ahoj Tohy, čauko. Vítaj, dobrý večer. No a čo ďalej? Ty vole, prostred mapy dole na tom, na Pušnej rieke, či jak sa to volá toto, na rieka, nie? Máme Artinu uprostred v tej, v tom ďolíku. Dosť možné, alebo ak má to základné dielo nejaké plusátko, vieš? Ťažko povedať. Aha. Ty vole, ne! Počkej, ty vole, tak... Aké kristiánky si robil po spomezi tej duny.
Jo. Iba? Tak v prvej bitke som dal 6, potom mi dal zlatú, hneď som urobil všetky 3 misie. Ah, ja, aj. Ani za Boha. Ja som to jeden den musel zabaliť, proste nešlo to. Ako... Už mám za sebou odtedy 14. bitku a stále nič. Ty vole. Pekne. 4 krát za sebou mám už 3 killy, ale 4. ani za Boha dať. Tak nejaké, od koľka z toho týru? Od 6 týru vyššie to môžeš robiť? Hej, už aj 6 tak... som vyskúšal. Nejaký, oný kulomet, vieš, taký čo, a dostrelovať. E25 třeba zajku, že? No. Kulomet. By mohlo jít i s typem 64, taky není špatný ten. Len tam to mám strašně malou alfu a kým sa no, dočkáš, kým někoho ustrieláš, vieš. Jo, no. A ještě dost také nestabilné dělo to má, ta 64. Väčšinou to tak trolí. A ja s tou 64 som väčšinou veký ako spoter. Ja nemôžem dokončiť 25 poškodení, ty vole. Mám furt, mi to odrazí, furt neprebije vôbec, ty vole. Tak hečkuj a máš pokoj. Jo, vieš, aké dobré bitky som mal predtým, keď som dostal tú misiu? 3,5. Tak, vieš, 3,5 kolo som sa pohyboval. No, a už som dojazdil 400. Už tam môžem ktorá hrazniť. Oj. Konečne. 224 tisíc, čo sme dostali? 50, 15, 105. No, tak zase polovicu dostaneš. 105 tisíc za misie a ešte zálohy, čo som mal normálne. Ty vole, za 5 kg cez 2300, či koľko som to, hej, 2300 nastrieľal, ešte aj 1000 spot pomaly. A máš 80 000 hrubom. To je sila. Ale tak, keď si zoberieš, že keby som nemal tie misie, o tom hovorím, vieš, Karaxi, ty zober. Že to máš za misie. Keď nemáš misie, to odrátaj. Nemáš náhodou zálohy zapnuté, tak odrátaj, tak máš 80 tisíc. Tak máš, zober si celý enko a potom mi papierky dones na tú. Ak chceš, tak si zober nejaké filtriky. Ty máš tabak alebo... Ja som, keď som bol dneska v obchode, ja som si kúpil, vieš? Pozdravujú ťa chlapci z Gostrina. Pozdravujem všetkých na svet. Pekný večer im prajem. Stačí ti to? Či ešte? A ty to mám celé dobré, ešte je. A čo hráte? Ja som skúšal test servera, tam ľudia, je málo ľudí a len desiatky hrajú, tak som sa vyprdol, na to som zapol public. Že vrátil sa k zaručenej klasike. No. Zaručené ja. Potrpeniu. Kvalitě. Tím větší kvantita, tím lepší kvalita. O ničom sú, no, tak to servery. Dvakrát som, tam som preexpil posádku, všetko urobil, len tú osmičku, že to začnem tými zásobníkovými onými
Dvakrát po 5 minút som čakal, ani ma nepustilo do bitky. Na čo sú potom také test servery, keď to tam chytro zo pár jedincov a len desiatky, lebo si to nemôže zahrať normálne na účte, tak... Násobok máme, ideme ďalej. Parížek. A teraz som dostal zase tie rýchliky, pestky. Chytal som to troch tankov, hasol som a nikto sa nerozsvietil. A on sa povie, že fajn, a žiarovka žiadna. Hovorím aj tam, ja v tej jednej bitke, čo som mal s tým oným SUčkom, či čo to bolo, nie, E25-ku. Vôbec som nezaregistroval, že by žiarovka sa mi rozsvietila, len som chytil, prvú šupu som chytil od oného, od tej 103-ky a potom za pár sekúnd doletelo od Arty a vôbec žiadna žiarovka, nič, aspoň som to nezaregistroval, možno že som mu prehliadal, ale to sa mi nejak nezdá. Ojko. Debil s ojkom, zás ďalší debil, ide kempiť. Zás CD post obsadí ojko. Toto ty zmrdi majú za módu. Ale... Tam ani škorpika neprejem, za škorpikou neprejem 95-ku. Len aby som neurobil tie misie zasraté.
No. Jak zdrhal. A ten z toho našel 25 v rohu spolatý. To sú týmy, čo? Pozri sa. Full HP, Snake 350. S E25 do rohu na Arty Post. To sú týmy. No, kvôli dvom ránam. Dve rány dal a mrkev. A taký tank. Pozri. 11 rán dal, 3 rány za celú hru. Ach, to ešte bol aký nemčúr to vyzerá. Konečne denné misie spravené, juhu! Môžeme ísť na pivo. Aha. Ulej. Ahoj, Volver. Čauko. Pekná zima, že? Až dáme káve dvoječku, bude prdel. No ako sa... Podarila sa plachta, či čo si to išiel? Plachtu si to išiel, šičak. Vyšlo to v poriadku. To iba ja dostanem osmičky, to je šestko, čo to vždy. Dobre to dopadlo. Nelen ty, Majo. Ale vždy, ja som dostal s osmičkou šestky. Áno, s osmičkou. Ja za šestkou. Ale bola to prehra, musím sa priznať. 4-9. No, desiny, ani raz. Mášku, 4-9. Ďako 10. Medzi desinami, dobre. Deviny som medzi desinami, dobre. Desiny som medzi desinami. A? Tak my keď bereme desiny, tak sme väčšinou v dvanáskach. Viem, preto nechodím s vami. Ešte 4 dní treba na dokončenie. Aj. Chvíľu do mňa drncaj. Bláznivý Turek. On ma trafí, ja ho nevidím. A nasadil si brýle? Ale som za stenou. Neviem, či vyjdu TPMK ešte odtiaľ. Asi nie. Zostal každý po jednej. Netrafím. Ďakujem.
opasného. Škoda, že mi tam vošiel do strely. Chcel som ti pomôcť, ale keď sa tam motáš, buráčik. Je tak dopadol, no. Jak zdrhol. Guardom. Scorpion do kávy hlky zhodom. Zašky to hráč. Pardon. To bol kašel. Mám mokré sviečky. Mám mokré sviečky zaplieskané. Všetko, jak si už ďaleko? Neviem. Teda bitka. Ten tým vôbec nic nedelá, vole. Ten čar futur ten je tam najlepší, ty vole. Tady nevím, čeká na co, vole. To tady připrav, no. Ale vlastne však ja už môžem kúpiť pobru. No tak nejvyšší čas. A ja pozerám, však ja už mám šoplíko veľa, vieš. To je 3 pred koncem si už môžeš kúpiť, že tam sú ty dva ty. Na 47 se myslím. Ja som si to, ja som hral, a teraz som si to všimol. To je za národ. Dobrá, Angličani. Ale vyzerá Nemca ináč, výzorovo. No to jo no, ale je to UK. A zásobník ako Francúz. No no. Oh, ten bol ďaleko. Na zdravie. Po skály. Na zdravie. Na zdraví. Na. Som pokazil. Podval, že ti nebylo by to prohrá. A tam som niekoho načapal. 520, ty vole.
Patrí. Je to moc veľká ostra, že mám nádherný. No jak, jak zdrhajú. Ja sa z toho pokalím. Jaké zdrhy. Tam sa vybaviť, nie? Na tej kubre? Pôjde si zase na tú stránku, ja som trvá podľa skilla. Ono je to iné, když nemáš to polní vybavení udelané, akože už ho tam mám. A nie je to, když ho máš. Myslím, trošku sa to bude lišiť. Hmm. Ah, jaj. Ano, ja som to dostal za tú 95, tak dobre. Píku tak pade, kilo jsem už přeexpil. Ty vole. Ať už tady. Ne, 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 ne. To radši pade 120. On se mi vyexpil ten motor sám, když jsem si podemkl pár stovů. Ale... To je dobré. No, tak já pomám, že tak. Více jsem toho moc tam nenastrieľal, ale účel to aspoň splnilo. Zareu.
Pánečku, to čo sú toto tu na zahity? Tak. Pík říkal, že je to výborný tank. No. Ne. Sor. G-Sor? No. Nie, nie je zlý G-Sor. Ako, však mali sme dobré hry s ním. Dneska, no. Dneska ma trolil, ale to bolo asi kvôli tým misiám. Pomarkoval si... Viac ako inokedy. Pomarkoval si to oho, jestli ne, tak šup o týr zpět. To víš, že jo, Jonášku, určitě, určitě, každopádně. Dneska hodnotený VTR nějakých 8400 a 1700 nástrel, ale mal jsem přes 2,5, no, nevím, pár bitek bylo taky. No tak to je v pohodě, 17 ter, bre. Bohy, tebe ja neviem, či som sa pozdravil, panečku, neviem, či si vôbec ešte tu. Ale dúfam, že áno. To som asi prehliadol. Úha. Thank you for host this. Welcome everyone, everybody. Sorry. Thank you. Wow. Hey boss. Yeah. Credits. Okay.
Když nejdeš, kurník šopa. Jajajaj. Okay. Us. No, ale to bude asi kruté. Love it, ACDC. Stop music. Aha, US 2. Koda, ještě jsem si myslel, že na toho Skorpiona to tam dám. Já jsem ho chtěl poštenkrovat, ale nebudu. Jsem si ho vyžeral, víš, celého. A měl nick Tvardy. A nebyl tak Tvardy, jak si myslel. Ani nedíval, ty vole, co mám dneska za mise, jestli už tam splněné do pytle. Ahoj, Matroko. No. Tak toto nebola tá bitka, čo sme chceli. Ja dám na repete, keď toto nevyšlo. Och joj, táto ukempená mapa. Táto ukempená mapa. Aj, aj. Kuzik, ty mi zase budeš nadávať, že mám zaplatený účet. Zase prochorovku, nebo co? No teraz som ho zase dostal. Ty ale víš co, dneska jsem zapl tanky, hodil se, protože s XP'm jako prostě linii na pade bengu. A první bitva a prochorovka. Tak nejenom ty to míváš sem tam. No a já jsem nešelý rád. Tak já si na to vždycky vzpomenuji, protože jako ten jim mývá off den, ty vole, a já jim mám vždycky jednou za týden, ty vole. Tak ale, keď si zabereš na tých mapách, na tých prochorovkách bývají v poslednej dobe katastrofálne bitky. Já se na to vždycky těším a pak je to kempáreň, vole, jak svině, vole, a to je jenom. Sorry guys. On my channel speak only Czech or Slovak language. My English is very bad. First time you see streamer smoking.
Ice pocket every time. Ahoj Notrax, čau čau. Sa, kde sa z lightom postaví a ide tu na kempič. Oj. Čo tu je také bahno, či čo to, že ma to tu tak kolže? Nie no Traxko, dostal som hosta od Herdes Gaméza. Pozrite sa, jak sa tu šmíka. Tuto ja tu nemôžem chodiť, to ako keby som na korčuliach bola, nie na pások. Ten Emilko ešte keby vyšiel, no. Páči sa. Nabíjam ho, tak moc na mňa nekúkaj, nepozeraj tým lightom. Kurec, ty vole. Tam, ty vole. Ale sa mu nejak zle sedí. Emilko. Páči sa. Aj to bola zbytočná rána asi. Ako teraz keby si vedel, kde mám na Prochorov, keď vo hlajtov, tak odpadneš. Tak odpadneš, že sú tí dvaja lajti. Jasné. Ahoj Marceli, čau čau. Marcel, čus.
O, kde to všetko pozdrhalo. Guardy bol. Je ten tam je zašitý v tých horúcich peklách. Yeah. Že aspoň voľaký spot bude mať teda z toho. Ahoj Lebo, čauko. Vítaj. Toto dostavím tu na riadnu rektáž, hoši. To je nekonečné prebíjanie na tom G-Sorovi. To je ono, ale Cobra je nemlich to samé. Jej to trvá trošku díl. Tam si musíš fakt rozmyslit, že ako to zahrát. Ano, a teď to Pane Bengo je taky to samé. Pane Bengo má 20. Pane Bengo ne, pane stovka. Čtvrtě minuty si vole bez toho. Tam máš škoda ísť. No nevadí.
No, taká nemastná, neslaná bitka. Ale keby si videl Čuzi, kde boli tí naši dvaja spotery na tej Prochorovke, tak... Ten jeden mal 6-6 naspotované, ale aj tak. To... Ten si išiel na snajpri, čo stal vedľa mňa. Vedľa TDčka na kopci. Sú burci vždycky, ty vole. Tak ideme mi niečo vyfotografovať. No, toto zrovna tá mapa není. To som si predstavoval na spod. Som tak tajne dúfal, či náhodou tá rotácia map zase je taká vyšperkovaná, či mi nedá druhýkrát Prochorovku, vieš? Po sebe. Opa. No, aj utopica nie je zle, no. A sem tam treba kúpať posadku. Aj umyť pásy. Au, tak toto som nečakal od tej arty teda. To mi dal aj požiar, aj muníciu, aj všetko dohromady. Teraz. No. Teraz sme sa konečne zbavili. Sú? Pekná rána. Oha. Na čo ti naši čakajú, ale? To STB. No tomu nechápem. Toto to tu na... Snajpery. Desiatkové metko. Pánečku, no čo už? U nás ja aj tak nepomôžem s týmito. Ale tu by sa mohol niekde objaviť. Tým skorpiónom. Naše STB žije? Žije.
A, tu je škorpion. To už vracia pašák. Škoda, že to není môj spod, no. Tak ale... Toto HVK tu, komu je tu? Jus! A se jo, ale stojí. Kto si mal? Pauzu? Na spátečku. Jaj, aha. Teraz som si všimol. No, to by ma zaujímalo, odkiaľ vedel s tým STRVčkom, že som tu. To by ma silne zaujímalo teda. Pišujka. Ty by si ma veľmi teda... zaujímal, čo si ty za experta. A to ešte ani nesvietilo to STRV, tuším. Ha! To také zaujímavé miesta chodíte s tými ksorami. Jako kdo? Ty v strede, zajac ako spotter. Ale vidíš, jako, vyšlo. Ale to. Ale vychádza to väčšinou, no. Vyšlo to, no. Ja tady na tom isté zím furt, jako. Se středákem, s tímhle. Ty vole, ten jim tam dal? Kutka. Co tam děje? A so škorpiónom. Ja sa rozlučím, ľudia, ja idem. Uchok. Chodu za chvíli. Zaujímavá trefa. Jak mohol presne vedieť, že som... A to som bol len v takom suchom rošti. To som nebol ani v zelenom nejakom kríku. Tak sa majte, krásny večer ešte všetkým. Ahoj, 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 šopičku. Čau, čau. Čau. Taký zapichnu, poštú to Zajkovi. No nič. Moc lidičky za to, že jste tady byli. A zase někdy. Mě to nebaví. Ne. Přiznám se, bez mučení. Čo, nešlo to? Ale jo, jako, já si nestěžuju, ale už to trvá dlouho, 2 hodiny. A tak. Už máš to svoje. Mám to svoje a víc toho nepotřebuju. Ďakujem pekne, Čuziku. Nemáš zač. Vítajte, mládenci. 57% winrate, to dá. 57, to sa ešte dá, ja neviem koľko ja mám, ale ja mám málo bitiek. Tu majú len 3 heviny, to je na mesto dosť málo, ale kde pôjdu tam tí ich pašáci, to bude otázne. No, či sa tu niekto objaví, uvidíme. Z toho niečo bude. No, tu sa niečo rúti. To bolo len také strašenie. Aspoň to tak vyzerá. Opa.
User left your channel. Páči sa. To nemal dobre, no. To bolo poznať. Ahoj. Zase máme letieť späť raketové dni. Aj, ten dostal tam riadny rekt. No, ale máme v meste asi trošku problém, by som povedal. Za chvíľu na suchu. Asi to tak vypadá, že? Ajaj. Horela lípka, horela. Ešte jeden takový zásah a je po nich.
Ten je tu za tým domkom. Mám rožku. Trošku. Aha. Tak, horela lípka, horela. Odno, moja milá, zhorela. No. Zrá to, že to máme časovo odohraté po správnosti. Opa. Dovidenia, dobrú noc. No, už aj po Artie. No, dobre, ľudko. Tak, aspoň, že tak. Niečo sme si aj zastrieľali. To bola tá opravná bitka. Sice M-ko to nebolo, ale aspoň voľa čo. Sice ten tým nebol bohvie čo, ale ani ten ich tým. No, nevadí. Voľa ako to už je. Dobre, takže môj časový limit je za mnou a ideme sa pozrieť. Ideme sa pozrieť tu na kolegovi v Roomfimu. Ja vám pekne ďakujem. Aj za tie hostíky, aj za tie followíky. Joj. Pozdravte v Roomfiho, príjemnú zábavu. Čaute, čaute, dojde spať, dobrú noc, dojde pokračovať, tak príjemnú zábavu. Čaute. Čau. Čus, čus. Čau. Disconnected.